Evanjelista Ján píše, Ježiš sa opýtal, kde ste ho uložili? Povedali mu, Pane, poď sa pozrieť. A Ježiš zaslzil. Židia povedali, hľa, ako ho miloval. No niektorí z nich hovorili, a nemohol ten, čo otvoril oči slepému, urobiť, aby tento nezomrel. Ježiš vravel, nepovedal som ti, že ak uveríš, uvidíš Božiu slávu. Odvalili teda kameň. Ježiš pozviel oči k nebu a povedal, Oče, ďakujem ti, že si ma vypočul. A ja som vedel, že ma vždy počuješ a hovorím to kvôli ľudu, čo tu stojí, aby uveril, že si ma ty poslal. Keď to povedal, zvolal veľkým hlasom, Lazár, poď von. Drahí priatelia, ideme ďalej na tej našej ceste viery aj počas tohto pôstu a počúvame ďalšie dlhé evanjelium od Jána, ďalšie znamenie. Minulú nedeľu otvoril oči slepému. Dnes ide ešte ďalej. Dnes vzkriesil priateľa Lazára. Keď sa pozrieme na celý tento príbeh, na celú túto udalosť, tak môžeme povedať, Pán koná, aj keď sa zdá, že mešká. Ježiš totižto neprišiel na čas. Keď mu oznámili, že Lazár je chorý, tak jednoducho Ježiš rozhodol ešte ostať 2 dni mimo toho všetkého. Hoci sú to jeho priatelia. Marta, Mária a Lazár sú Ježišovi blízki priatelia. To, že Ježiš však neprišiel a neuzdravil ho, jednoducho chce vyjadriť to, že Pán častokrát v našom živote má hĺbší plán, než len odstránenie nejakého problému. Než len uzdravenie. Pán častokrát, keď nekoná, hoci koná, týmto nekonaním chce vzbudiť i v našom srdci niečo hlbšie. A celá táto udalosť vlastne má pomôcť Márii, Marte, ale aj ľuďom, čo sú tam, aby začali vnímať, že Ježiš a nebeský Otec nekonajú podľa nášho zmýšľania. Nekonajú tak, že ja si poviem a mám. Tak to nefunguje. Ježiš totiž neprišiel preto, aby vykonal hneď to, čo človek chce. A tak toto robí nebeský Otec s nami. To je totiž to skutočná pedagogika lásky, že ono to má svoj čas. Všetko má svoj čas. Keď sa Ježiš rozpráva s Martou, tak ona vyjadrí, áno, Pane, ja verím v vzkriesenie. Ale Ježiš to chce posunúť ešte ďalej. To nie je len viera v budúcnosť, ale viera v osobu. Viera v Neho, a teda viera prítomnosti. Drahí priatelia, viera prítomnosti znamená, že ja teraz, v tejto chvíli, keď počúvam toto video, môžem veriť, že Pán je so mnou. Viera prítomnosti je totiž to viera v osobu, že Ježiš je so mnou. A čo jej hovorí Ježiš? Ježiš povie Marte, ja som vzkriesenie a život. Nie, že raz bude niečo. Teraz sa to deje. Ja som vzkriesenie a život. V tejto chvíli. Aj pre teba, aj pre mňa. Zároveň v celej tejto udalosti je vidieť, že Boh skrze svojho syna Ježiša Krista, teda Ježiš, vstupuje do ľudskej bolesti. Keď prichádza Mária a plače, tak Ježiš plače tiež. Ježiš zaslzil. Je najkratší verš v Svetom písme. Ale zároveň aj veľmi, veľmi hlboký. Lebo v ňom vidieť hĺbku ľudskosti samotného Pána. Pán nie je spasiteľ z vrchu,
ale Pán je spasiteľ súcitu. Pán to vidí. A týmto všetkým chce vyjadriť, že smrť nie je norma. A že tento nepriateľ bude premožený práve v smrti Ježiša Krista. A teda smrť nemá posledné slovo. Lebo Ježiš hovorí, ja som večný život. Ja som víťaz. V tomto skriesení môžeme vidieť predobraz Ježišovho vzkriesenia. Môžeme vidieť, že Ježišovo slovo dáva jednoducho život. A toto je sila a toto je krása. Predtým, ako sa to stane, povie Ježiš rázne. Odvalte kameň. Tu sa chce poukázať na veľký krok viery. Odvaliť kameň totižto nášho života. Odvaliť kameň nášho hriechu, nášho strachu, našej nedôvery. K tomuto nás Ježiš pozýva aj v tomto pôstnom čase. Aby sme odvalili tento kameň. Aby mohlo zaznieť, keď sa odvalil kameň, Lazár, poď von. Majo, poď von. Poď von, lebo ja, tvoj spasiteľ Ježiš Kristus, ti chcem darovať život. A toto poď von znamená, že i to mŕtve, čo je v nás, môže ožiť. Áno, v našom živote toto Ježiš chce spraviť. A teda počúvať Ježišov hlas, počuť tieto dni, kedy sa možno, že aj budeme pripravovať na svätú spoveď, práve to, že Ježiš ti hovorí, poď von. Poď von a odvál kameň. Poď, lebo ja, tvoj Pán, chcem zažiariť v tvojom živote. Ja s tebou chcem byť. Ja nemeškám. Ja som tu stále pre teba, s tebou a navždy.